Futbalistov Prešova preverilo v zimnej prestávke spolu 10 súperov. Šarišania si na konto pripísali 7 výhier a 3 prehry. Posunulo sa to v tom, že tá zimní príprava měla určitý takový ráz, že sme sa víc zabývali herníma věcma, jak přechodovou fázi, obranou útočnou fázi, a hráči veľmi dobře pochopili niektoré věci takticky. Výrazný prievan nastal v kabíne Prešova. Z kádra odišlo až 12 hráčov. Naopak pribudol rovnaký počet posíl. V pozícii kapitána povedie Tatran navrátilec Miroslav Keresteš. Káder doplnili aj viacerí hráči z Balkánu. No, my tí, ktorí ako mladí domáci hráče máme, nebudeme tomu říkať balkánska cesta. Našli sme takový typy hráčů, aby nám pomohli, aby sme tí zápasy zvládali. Pretože my sme niektorí zápasy nezvládali a to byli hráči domáci. Za Prešov môžem říkať tak, to je dobrý mesto za trénovanie. Ďakujem za dobre dostal za celý tým, pro mene a za všechno kamarady, tréneru a ostatní lidi tu. Medzi posily Prešova patrí aj Lukáš Ricov. 35-ročný ofenzívny univerzál sa vrátil do svojho materského klubu po 15 rokoch. Trému nemám vek na ňu. Ja som najstarší, potom je Miro Keresteš, ktorý má 29, a sú chlapci, ktorí majú 20-21 rokov, takže v tom vidím obrovskú zmenu. Nezažil som ešte mužstvo, že by bol tak vyskladané, ale a nehovorím, že to je zlé, lebo moderná futbalová je taká, hra s mladými, behavými, rýchlymi, a verím, že sa to osvedčí aj tu v Prešove. Šarišania sú po jesennej časti 12. tímom priebežného poradia. Ambície v jarnej časti majú vyššie. Cíl v jarnej časti je hrať v první polovine tabulky, potrápiť každého súpeře, nerozlišujeme, s kým hrajeme, a chceme byť úspešní v každom zápase. Prvý jarný súťažný duel odohrá Tatran v sobotu 9. marca v Stropkove proti Popradu.